Ahoj, vítaj pri prvej epizóde podcastu Bez filtra. Som rád, že si tu. Možno si práve doma, možno v posteli, možno cestuješ alebo len tak scrolluješ. Nech si kdekoľvek, práve teraz si tu. A to mi stačí. Tento podcast vznikol z jedného jednoduchého dôvodu. Lebo sme ľudia. A ľudia riešia lásku, vzťahy, dôveru, sklamanie, rozchody. Ale aj motýliky v bruchu, nenápadné pohľady, správy o polnoci, očakávania a občas aj ticho, ktoré boli viac než slová. Prečo bez filtra? Pretože nechcem byť ďalší z tých, ktorí ti hovoria, čo máš robiť. Nechcem ťa poučovať, nechcem ti dávať instantné rady typu ako ho získaš späť za 3 dní alebo čo napísať, aby sa ti ozval. Tento podcast je o reálnych veciach. O pocitoch, ktoré si možno nedovolíme povedať nahlas. O chvíľach, ktoré nás formujú. O otázkach, ktoré si kladieme, keď nemôžeme zaspať. A možno, len možno, tu nájdeš odpovede, ktoré si hľadal. Alebo aspoň pocit, že v tom nie si sám. O čom tu budeme hovoriť? O všetkom, čo sa týka srdca. Prečo sa zamilujeme práve do toho, kto nás nechce? Prečo niektoré vzťahy vyzerajú dokonale, až kým nepraskne bublina? Čo robiť, keď niekto odíde bez vysvetlenia? Ako dôverovať, keď už raz niekto klamal? A čo ak to, čo hľadáš, vôbec neexistuje? Nebudeme sa tváriť, že láska je len romantika a rúže. Niekedy je to chaos, niekedy je to vojna. A niekedy je to najtichší plač, ktorý nikto nepočuje. Ale aj o tom je život a aj o tom bude tento podcast. Pre koho je tento podcast? Pre teba, ak práve niekoho ľúbiš. Pre teba, ak si práve prešiel rozchodom. Pre teba, ak máš v hlave milión otázok a nikto ti na ne neodpovedá. Ale aj pre teba, ak si cynik, čo neverí na lásku, ale tajne by chcel, aby ho niekto prekvapil. Tento podcast je pre každého, kto niečo cíti. Aj keď to ešte nevie pomenovať. A čo tu nájdeš? V každej epizóde ti prinesiem jednu tému. Niekedy to bude príbeh, niekedy úvaha, niekedy odpoveď na otázku, ktorú mi pošlete vy. A niekedy len obyčajné zamyslenie, ktoré ti možno spraví deň o trochu znesiteľnejší. Budem hovoriť úprimne, občas aj drsne, ale vždy pravdivo. A hlavne bez filtra. Lebo takto to cítime všetci. Len nie všetci o tom rozprávame. Na záver, tento podcast nie je o mne. Je o nás. O tom, čo prežívame. O tom, čo nás bolí a o tom, čo nás drží nad vodou. A možno v každej epizóde nájdeš aspoň jednu vetu, ktorá ti dá zmysel. Alebo len pocit, že niekde tam je niekto, kto to prežíva podobne ako ty. Tak ak máš chuť, zapni si ďalšiu epizódu. Poďme spolu prejsť týmto všetkým s úprimnosťou, so smiechom, s pocitmi, bez filtra.